Možno ste už počuli, že filozofia vznikla v Grécku. Ale ako sa tu vzala? Určite len nespadla z neba ako nejaká mana pre Izraelitov. Ešte pred Thalesom, ktorého často považujeme za prvého z filozofov, boli v Grécku prítomné aktivity, v ktorých sa filozofia do určitej miery vyskytovala a z ktorých vyrastala. Kam až siahajú korene filozofie? Poznáme troch predchodcov filozofie. Poprvé mýty. Mytologické myslenie je myslenie o bohoch, o stvorení sveta, odkiaľ to tu všetko máme a prečo veci fungujú tak, ako fungujú. Ale na rozdiel od vedy, ktorá sa toto všetko snaží vysvetliť cez rozum, cez výskum a cez štatistiku a cez iné nástroje, ktoré využíva, mýty sa snažia vysvetliť to cez príbeh. Príbeh, ktorý zahrňa niečo nadprirodzené, niečo, čo nie je z tohto sveta. Klasické grécke mýty môžeme nájsť v dielach Homéra, ktorý napísal Ilias a Odyseu, alebo v dielach Ovidia, ktorý bol autorom Premien. Mýty neboli v gréckej spoločnosti niečím výnimočným. Veriť v tom čase bohov bolo také bežné, že natrafiť v tej dobe na ateistov bolo také ťažké, ako dneska natrafiť na naozaj horlivých kresťanov. Kvôli mýtom si ľudia mysleli, že za všetko v ich živote môžu bohovia. Všetci grécki filozofi veli bohov až na materialisticky zmýšľajúcich epikurejcov. Ako to súvisí s filozofiou? Poprvé, obidve, filozofia aj mýty vychádzajú z určitého úžasu nad svetom, ktorá dvíha myseľ človeka ku hviezdam a vedú nás ku hľadaniu odpovedí na otázku prečo. Po druhé, obidve si vyžadujú abstraktné myslenie, čo je myslenie, ktoré zapájame pri matematike, logike a pri rôznom druhu zovšeobecňovania. Napríklad, keď vidíme rôzne druhy kníh a podľa toho si spravíme predstavu, čo je to kniha ako taká. Vytvoríme si všeobecnú predstavu knihy. Pri mýtoch a filozofii myslíme o niečom, čo sa v 4 dimenziách materiálneho sveta nenachádza, a tak z ňou musíme abstrahovať. Po tretie, filozofia aj náboženské myslenie nám dávajú vysvetlenie o svete, nad ktorým sme bezmocní a vyjadrujú snahu pochopiť, prečo fungujú veci tak, ako fungujú. Povedať v mýtoch, prečo sú veci tak, ako sú, napríklad prečo voda tečie a piesok sa sype, znamená povedať, aký boh ich stvoril a ako ich stvoril. Aj u nás v ľudovej slovenskej slovesnosti máme podobné príbehy, napríklad príbeh o čiernom a bielom váhu a ako sa spojili v jednu rieku. Filozofia z tejto tradície myslenia, ktorá bola vyjadrená v poeticko-epických príbehoch, čerpala, ale už jej dávala systematickejšiu formu a mená pre bohov nahrádzala zo začiatku živlami, napríklad Thales vodou a Anaximander vzduchom, a neskôr abstraktnými entitami, ako rozum alebo logos. A grécki filozofi už konkrétne hovorili, ako živly alebo bohovia niečo tvoria a podľa akých zákonitostí postupujú. Náboženstvo a filozofia sú tak úzko späté, že aj po svojom rozdelení, ktoré nastalo najmä vďaka Sokratovi a Ježišovi Kristovi a pretrvalo okolo 500 rokov, tieto dva fenomény sa znova stretli a vzájomne obohacovali v neskorej antike a v stredoveku, v období, kedy dominovala kresťanská filozofia. Toto spojenie trvalo približne 1500 rokov a k rozchodu došlo až kvôli renesancii a reformácii. Po druhé, praktické zručnosti. Praktické zručnosti boli rozvinuté v Grécku, napríklad remeslá, meranie, liečiteľstvo. Tieto zručnosti prijali Gréci z iných kultúr bez poznania ich príčin a práve oni sa podujali k teoretickému skúmaniu a hľadaniu zákonitostí, ktoré sú zodpovedné za fungovanie týchto ľudských aktivít. Prečo liečiteľstvo lieči a rôzne remeslá môžu fungovať tak, ako fungujú, znamenalo teoreticky ich skúmať. Toto bolo pre nich výhodné, pretože im to pomohlo lepšie pochopiť procesy, ktoré sa skrývajú napríklad za liečiteľstvom, a to im umožnilo vylepšiť techniku, ktorú mohli využiť, zvýšiť svoju efektivitu a
a následne svoj profit. Takto technické zručnosti boli do začiatku predmetom filozofie. Lepšie to však pochopíme, keď sa pozrieme na prírodných filozofov. Po tretie, životné múdrosti. Gréci so zaľúbením, ako aj mnohé iné národy, zbierali porekadlá, pravidlá pre život, prirovnania a podobné múdrosti, ktoré stručne vyjadrovali niečo, čo sa pravidelne ukazovalo ako pravdivé, alebo vyjadrovali nejaký postoj, ktorý často viedol k pôžitku, úžitku alebo k úspechu v nejakej aktivite. Múdrosti ako napríklad stredná cesta je najlepšia, alebo pôžitky sú smrteľné, cnosti nesmrteľné, alebo od mladosti si ber múdrosť ako spoločničku svojho života, zo všetkých dobier je ona najstálejšia. To sú len niektoré predpisy, ktoré boli typické, učené a zachovávané. Tí, ktorí tieto pravidlá pre život tvorili, sa nazývali mudrcmi. V Grécku od konca 7. storočia do polovice 6. storočia pred Kristom existovalo tzv. Obdobie 7 mudrcov. Výskum ukázal, že ich bolo viac, ale vo všetkých starovekých spisoch sa zachovali len 4 mená. Biers z Prieny, Pitakos, ktorý bol diktátor z Mytilény, Solún, nazývaný aj zákonodarca, aténsky politik a básnik, a Thales, ktorý je známy tým, že založil Iónsku školu filozofie. Filozofia, najmä etika, využívala vo svojich teóriách ich múdrosti. Predstavitelia náboženstva, praktických dovedností a životnej múdrosti, teda básnici, technici a mudrci, boli predchodcami gréckych filozofov. Tí využili ich prácu a s týmito predstaviteľmi mali neustály kontakt a tak nimi boli aj ovplyvňovaní. A to do takej miery, že môže byť náročné povedať, kde skutočne začala filozofia, lebo filozofia sa musela do určitej miery oslobodiť zo subjektívnych povier pohanského politeizmu, z čistej technickosti a praktickosti remesiel a z nejasnosti starovekej múdrosti. Hej, díky za pozretie. Ak sa ti páči moja tvorba, môžeš ma podporiť tým, že klikneš na páči sa mi to, alebo sa staneš môjim odoberateľom. Taktiež mi môžeš prispieť finančným príspevkom na číslo účtu, ktoré nájdeš na stránke www.nacrtdeinfilozofie.sk.